Je 12. február, na programe RTV Stará Pazova následujú televízne správy po slovensky. Srbsko-grécke pracovné fórum sa dnes konalo v Paláci Srbska, kde boli prítomní aj prezident Srbska Aleksandar Vučić a premiér Grécka Kyriakos Mikotakis. Na fórume sa zúčastnilo okolo 360 biznismenov a viac než 160 gréckych aj srbských spoločností. Fórum oficiálne otvoril predseda hospodárskej komory Srbska Marko Čadeš. Organizátorom podujatia bola práve hospodárska komora s podporou veľvyslanectva Grécka v Srbsku. Čadeš vyzdvihol veľkú účasť gréckej strany. Prítomných tu bolo 38 gréckych firiem, ktoré pôsobia najmä v oblasti energetiky, stavebníctva, spracovateľského priemyslu, ale aj nehnuteľností či bankárstva. Ako odznelo, vlaňajšia výmena zahraničného obchodu medzi týmito dvoma krajinami podľa údajov z Republikového štatistického úradu bola vyššia než 792 milióna eur. Ako vyhlásil prezident Vučić, grécke spoločnosti sú v našej krajine vítané a vyzval grécke finančné inštitúcie, najmä banky, aby opäť preukázali záujem o srbský trh. Podľa neho bilaterálne vzťahy sú výborné, treba mať reálny prístup k spolupráci v budúcnosti a vyjadril vieru, že sa tu dá dosiahnuť veľa pozitívnych výsledkov. Prezident Vučić po stretnutí s gréckym premiérom Mikotakisom vyhlásil, že Srbsko je pevne rozhodnuté urýchliť európsku cestu do Európskej únie, ale očakáva od Európy jasné signály podpory na tejto ceste. Na tlačovej konferencii povedal, že je spokojný, aké priateľské a korektné vzťahy existujú medzi Srbskom a Gréckom. Sme Grécku vďační za podporu a zverejnil, že v rozhovore s Mikotakisom hovorili spolu aj o PEM konvencii, takzvaných zelených pasoch či o agende rastu. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová sa dnes v rámci Svetového samitu vlád v Dubaji stretla s premiérom Egypta Mustafom Kemalom Madbuliom a ako Brnabičová zverejnila, mimoriadnu dôležitosť kladie na spoločnú deklaráciu o strategickom partnerstve, ktorá bola podpísaná pri príležitosti návštevy prezidenta El-Sisia v Srbsku. Vtedy sa rozhodlo aj o začatí rokovaní o dohode o voľnom obchode, ktorá by podľa všetkých nádejí premiérky mohla byť podpísaná už čoskoro počas jednej z najbližších návštev na najvyššej úrovni. Medzi Srbskom a Egyptom už 115 rokov existujú diplomatické vzťahy a obe strany majú záujem o ďalšie priateľstvo a silnenie ekonomickej spolupráce. Brnabičová sa stretla aj s ministrom pre toleranciu a koexistenciu Spojených arabských emirátov Nahyanom bin Mubarakom al-Nahyanom, so zakladateľom Svetového ekonomického fóra Klausom Schwabom a ďalšími lídrami a predstaviteľmi medzinárodných organizácií. Na samite sa stretáva viac než 85 regionálnych aj medzinárodných organizácií, 120 delegácií vlád, na programe je 15 fór a vyše 120 interaktívnych prednášok. V severnej časti Kosovskej Mitrovice sa dnes konal veľký protest, na ktorom občania vyzvali medzinárodné spoločenstvo, aby zrušilo rozhodnutie Prištiny zakázať dináre a poukázali na to, že Srby na Kosove a Metohii sú zbavení volebného práva a nie sú im dopriaté normálne podmienky na život. Ako povedal Dragiša Milovič, prištinským cieľom je rušenie srbských inštitúcií a ničenie menšinovej spoločnosti, ktorá žije na tomto území. Protestom chcú ukázať, že nie sú Srby z nejakej druhej kategórie občanov, ktorým sa odopierajú základné ľudské práva. Sú medzi nimi aj chorí, starí, dôchodcovia, sociálne slabší, študenti či zdravotní pracovníci, ktorí nemôžu žiť v mierových podmienkach. Vyjadrili nespokojnosť, že Priština už pred 11 rokmi mala formovať spoločenstvo srbských obcí, ale dodnes to odmieta urobiť a Brusel mlčí. Protestom jasne vyjadrujú nespokojnosť s krokmi Albina Kurtiho, pričom na nedávnom zasadnutí Bezpečnostnej rady OSN až 13 z 15 krajín súhlasilo s tým, že problémy vytvára práve Kurti. Od dnes sa môžu predkladať žiadosti o dotácie na kúpu elektrovozidiel. O finančnú dotáciu môžu požiadať fyzické osoby, podnikatelia aj právnické osoby. Žiadosti treba predkladať na Ministerstvo ochrany životného prostredia do 31. októbra.
Ministerstvo na tieto účely vyčlenilo 170 miliónov dinárov, pričom na kúpu elektrického mopedu alebo tzv. Ľahkej trojkolky je určená podpora vo výške 250 eur, na nákup elektrických motocyklov, ťažkých trojkoliek a štvorkoliek 500 eur a na elektrické osobné vozidlá s maximálne 9 sedadlami a elektrické nákladné vozidlá s maximálnou hmotnosťou do 3,5 tony sa dá získať podpora od 2500 do 5000 eur. V piatok sa na Starej evanjelickej fare začalo s cyklom prednášok o biblickej architektúre pod názvom S archeológiou z minulosti do budúcnosti. Prednášateľom je bádateľ Siniša Malik, ktorý svojou retorikou, obsahom a bohatou fotodokumentáciou úplne zaujal početné publikum. Na prvej z radu prednášok sa hovorilo o Egypte a Iraku, o zavodňovaní, klíme, chrámoch, pyramídach, sfingách, múmiách a rozprávanie bolo doplňané ako citátmi z Biblie, tak aj pestrými fotografiami, o ktorých Malík vedel pútavo rozprávať zaujímavé detaily. Pred prednáškou sa prihovoril aj doktor Daniel Živkovič, ktorý krátko hovoril o rakovine a takto bude počas celého cyklu. Stretnutia začnú krátkými vstupmi z oblasti zdravotníctva. Ako na záver odznelo, kto sa zúčastní aspoň na 4 zo 6 prednáškach, čo treba dokázať podpísanými kartičkami za účasť, dostane zdarma ako darček cennú knihu o archeológii. Ďalšie prednášky sú na pláne v piatok a sobotu 16. a 17. februára a potom piatok a sobota 23. a 24. február so začiatkom o 18. hodine. V nedeľu sa v Golubinciach konal tradičný karneval s názvom Mačkare. Okrem domácich tu zaujímavé kostýmy predviedli hostia z Apatina, Šapca, Leskovca a Bane Koviľače. Najstaršia účastníčka s maskou, 81-ročná Anna Rančičová, dostala aj ďakovný list za špeciálny prínos. Pripravených bolo 15 choreografií, ktoré si návštevníci mohli vychutnať pred zámkom Šloss. Toto podujatie sa koná tradične na začiatku veľkonočného pôstu, teda 40 dní pred Veľkou nocou. Mačkare sa vlani zapísali do Federácie európskych karnevalových miest s podporou obce Stará Pazova. Na znak vďaky predseda obce Stará Pazova George Radinovič dostal plaketu a medailu. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí upozorňuje všetkých Slovákov žijúcich mimo Slovenska, ktorí by mali záujem požiadať o finančné dotácie na realizácie svojich projektov, že sa blíži termín, dokedy sa treba v elektronickom dotačnom systéme zaregistrovať alebo si aktualizovať už existujúci profil. Termín je do 15. februára, teda už len 3 dni na vytvorenie nového profilu alebo úpravu a doplnenie údajov v existujúcom profile. Bez toho nebude možné požiadať o dotáciu. Výzva na posielanie žiadosti bude vypísaná koncom februára a všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke uszz.sk. Pozvánka do kina tak ako dnes aj zajtra o 18. hodine sa bude premietať film Lesy, nové dobrodružstvo. Je to 91-minútový hraný film s hercami a jednou z hlavných postáv je hnedobiely pes Lesy. O 20. hodine je na programe americký film Ferrari. Ide o 130-minútovú biografickú športovú drámu. Vstupné do kina je 400 dinárov. Aj keď si všetci mysleli, že volejbalistky Jednoty, ktoré v rámci súťaže Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska boli doteraz v tabuľke na prvom mieste a nikto ich nepremôže, veľkým prekvapením bol zápas v rámci 16. kola Superligy Srbska, kedy Jednota hosťovala v Belehrade v zápase proti klubu Radničky Blasters a na veľké prekvapenie vyhrali súperky z Belehradu. Výsledok 3-0 pre Belehrad po setoch 25-19, 25-23 a 25-18. Táto prehra Jednoty spôsobila, že v tabuľke spadli z prvého na druhé miesto. Prvý je teraz klub Tent, ktorý má aktuálne o 1 bod viac ako Stará Pazova. Najbližšiu sobotu sa Jednota stretne doma so súperkami z Indie.
Volejbalistky Omladinca Nové Bánovce odohrali zápas v Indii a po 5 odohraných setoch si na svoje konto pripísali výhru. Najlepšou hráčkou zápasu bola volejbalistka z Indie Teodora Isailovičová, ktorá získala pre svoj tým 30 bodov. Medzi Omladincom najlepšia bola Aňa Zubičová a tá pre svoj klub získala 20 bodov. Omladinac je teraz na 5. mieste v tabuľke a India je 9. Volejbalisti muži z jednoty v sobotu v rámci 16. kola privítali na svojom teréne Niš. Lepšie začali domáci, ale hostia čoskoro vyrovnali na 1-1 a tento napínavý zápas skončil záverečným výsledkom 3-2 v prospech našej jednoty. Tá je teraz na 11. mieste v tabuľke. V rámci 20. kola druhej mužskej ligy Srbska basketbalisti Dunaja prehrali na domácom teréne s Pirotom, výsledok 106-103 v prospech súperov. Dunaj je aktuálne na 13. mieste v tabuľke. Hádzanárky mladosti v rámci 14. kola srbskej hádzanárskej ligy v Novej Pazove hrali s Červenou hviezdou z Belehradu. Výsledok bol v prospech hostí z Belehradu. Mladosť prehrala 26-30. Aktuálne sa mladosť nachádza na 6. mieste v tabuľke. Kolkár Jadrana z Golubiniec a Spartak 024 zo Subotice sa stretli v rámci 13. kola Superligy Srbska. Jadran zvíťazil 7-1. Za najlepšieho hráča bol vyhlásený Velimír Jokovič z Jadranu, ktorý získal 601 bodov. V Jadrane sú 6 hráči a 2 rezervy. Spartak hral v Golubinciach poprvýkrát a zaujímavosťou je, že niekdajší spartakista, najlepší hráč Superligy Srbska Saša Juhas, v tejto polsezóne hrá za Jadran. Týmto víťazstvom sa Jadran dostal na 4. miesto v tabuľke. Ďalší zápas ich čaká v sobotu o 14. proti Červenej hviezde. Utorok bude oblačný, meteorológovia nevylučujú slabší dážď, pričom hodnoty v teplomeri vyskočia z minimálnych 6 len na 11 stupňov. Mierny vietor zafúka zo severozápadu. Počas ďalších dní polooblačno s teplotami do 12 stupňov. A na záver meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine slávi sviatok mena Zoroslav, zajtra Horislav. A tieto dve mená dali bodku za pondelkovými správami. Dovidenia zajtra.